Mixed Nutrition. Presne o týždeň sa v Hnušti budú konať majstrovstvá Slovenska v kulturistike juniorov, v kulturistike Masters, budú tam aj majstrovstvá Slovenska v bikini fitness junioriek, fitness junioriek, body fitness junioriek. Aktuálne mám na telefónnej linke šéfa organizačného tímu spomínaných majstrovstiev, Dušana Ľubeka. Ahoj, Igor. Tak volám ti kvôli tomu, aby si mi poskytol nejaké informácie o majstrovstvách Slovenska, ktoré budete organizovať. Takže majstrovstvá Slovenska v kulturistike, bikini fitness, fitness masters robíme tento rok v športovej hale v Hnušti. Je to pekný športový stánok, tak sa tešíme na veľkú účasť pretekárov a hlavne fanúšikov, ktorí sa ozývajú z celého Slovenska. Čo sa týka lístkov, tak myslím si, že je predaných už 300 vstupeniek. Mm-hmm. Do 300 vstupeniek a ďalšie vstupenky budú priamo v predaji v deň súťaže. Mm-hmm. Viem, že minulý rok ste mali problém s kapacitou tej haly. Zrejme v tomto roku tento problém nebude. Ono ani v lani to nebolo malé. Bolo tam nejakých 650 ľudí, mm-hmm. lenže ono sa to zdá vtedy, keď je veľa ľudí, že priestor je malý. Je pravda, že okolo 150 ľudí ostalo von, ale zase my sme na to pyšní, že v Hnušti a v okolí o kulturistiku, fitness je veľký záujem. Sú tu mesta blízko, ako Banská Bystrica, Zvolen, Lučenec, Rimavská Sobota, Poprad. Čiže je skutočne o to veľký záujem. No, mňa hneď napadá otázka, prečo ste sa rozhodli zorganizovať majstrovstvá Slovenska aj v tomto roku? Zrejme to súvisí s dobrou prácou tvojou, so sponzormi, je to tak? Je to tak. Takisto ako v lani, i teraz nám veľkú pomoc prislúbili sponzori. Hlavne musím povedať, že sú to firmy 90% z Rimavskej Soboty priamo. Mm-hmm. Mám tam spústu známych, spústu kamarátov, ktorí, ako sa povie, nenechajú ma v kaši. Bol veľký problém presvedčiť ich, aby ti pomohli? No ono, jasné, že v lani to bolo ľahšie. Od lani sa situácia zhoršila každému, čo sa týka podnikania. Málo ktoré firmy sa môžu pochváliť s tým, že napredujú nejak dopredu. Mm-hmm. Každý má nejaký ten problém a už to sponzorské nebolo napríklad také, ako bolo minulý rok. Ale ďakujeme za každé euro. Bolo by dobre povedať, my sme to síce zverejnili u nás na webovej stránke, v propozíciách, koľko je vstupné na majstrovstvá Slovenska v Hnušti? Na majstrovstvá Slovenska je vstupné 7 euro. Tak to je viac ako ľudová cena. Viem, že exibične by tam mali vystúpiť viacerí špičkoví kulturisti. S kým ste sa definitívne dohodli? Tak je to, dnes už môžem povedať, profesionálny kulturista, majster sveta Marián Čambal, ktorého vlani, keď som videl v Žiline, ja to poviem otvorene, Igor, ktorého vlani, keď som videl v Žiline a videl som tam vystúpenie amerických profesionálov, ktorí mi absolútne nepovedali nič, hneď som išiel za Mariánom a povedal som mu: Marián, dneska si tu najlepší, až o rok budem robiť majstrovstvá Slovenskej republiky v kulturistike juniorov, chcem ťa tam ako hostia. Slovo som dodržal. Marián Čambal je najlepší slovenský kulturista a ešte aj profesionál. Potom ďalší profesionál je Pavol Jablonický, s ktorým som sa stretol na tréningu pred mesiacom v Banskej Bystrici, nakoľko trénuje, a myslím, že poviem dobre, Kindernaj trénuje, áno, Laca. Tak som tam šiel za ním, lebo Paľo ma tam pozval, lebo už sme boli dohodnutí, že príde do Hnušti. A chcem ubezpečiť verejnosť, že Pavol vystúpi exibične a ja som takú formu, možno ako má Pavol dneska, nevidel u neho možno 8 rokov dozadu. Je vynikajúci a uvažuje aj Olympii Masters. Má vynikajúcu formu, má okolo 106 kg, totálne vyrysovaný. Viem, že si zvažoval, že pozveš ešte jedného kulturistu, je to Peťo Kováč, veľká nádej slovenskej kulturistiky. Bude alebo nebude Peťo vystupovať? Peter Kováč je môj jednak starý kamarát, niekedy pretekal za mňa,
Hej, kým ho pán Pavlík nezlanáril do Valči, ale to hovorím ako kamarátke, lebo kamarát som aj s Pavlíkom, aj s Petom Kováčom a je to aj môj obchodný partner, ktorého si vážim. A Petra Kováča považujem za veľký talent slovenskej kulturistiky a vystúpi vnúši tiež. Ja som nemal možnosť Peťa vidieť aktuálne. Ty si mal tú možnosť? Ja som ho ako videl, tak bol som asi tak mesiac dozadu v Prievidzi. Tak len tak cez tričko som ho videl a viem posúdiť, že bude dobre pripravený. Peťo je aj v príprave na nomináciu do majstrovstva Európy. Myslím, že tento víkend sa uskutoční v reprezentačný zraz v Nitre. Pôjdeš ty na tento reprezentačný zraz ako sponzor, partner Slovenskej asociácie kulturistiky a fitness? Nie, nepôjdem, lebo už máme blízko súťaž a je spústu vecí ešte podoťahovať. Aj tam mám stretnutie s ďalšími sponzormi v sobotu takisto, takže nie, nepôjdem. My sme sa bavili o tom, že súpisku súťažiacich zverejníme k tomuto rozhovoru. Zhruba o prihlášky sa stará môj partner, pán Juraj Šutá, ktorý vlastne ti bude aj posielať túto listinu a viem, že je tam pripravený Filip, ktorý je vynikajúci junior. Potom musím vyzdvihnúť u Masters Rolanda Brozmana z Rimavskej Soboty, ktorý tuším, že asi pred 6 alebo 7 rokmi bol druhý na majstrovstvách Slovenska v kategórii v tej ťažkej nad 90 kg. Je vo vynikajúcej forme, lebo je vlastne so mnou v susedstve, som s ním každý týždeň. Trénuje ho Peter Meško a je skutočne vynikajúci. Potom také želiesko v ohni mám aj ja. Musím sa pochváliť. Je to Peter Medveď, ktorý bol ešte v lani majster sveta vo federácii NAPA a prestúpil do IFBB. Jeho trénerom je Jaroslav Bednarčík a ja som jeho asistent. Je vo vynikajúcej forme. Potom vo veľmi dobrej forme sa predstaví doktor Piri Stopolčan, ktorý v lani trošku tak pocenil to Masters, ale on sa vie pripraviť veľmi dobre. No a takisto veľmi dobre bude pripravený Eduard Cigán, ktorý v lani bol majster Slovenska. Dušan, spomenul si chlapcov, ktorí súťažia v kategórii Masters. Nemáš ty záujem súťažiť, vrátiť sa na súťažné pódium? Igor, mňa to už oslovilo dávno. Len ja som aj chcel v lani, že sa pripravím do hnúšti, nakoľko ja cvičím, mám okolo 90 kg a mám takú, akože dá sa povedať, dosť dobrú formu, že by som sa vedel za nejaký možno mesiac, dva pripraviť na súťaž. Len mám jeden problém a na mňa sa lepí stále nejaké zranenie, mám pruh na pruhu, musím si to dať operovať. To je jeden jediný problém, ktorý ma tentokrát akože zbrzdil. No, to znamená, že vlastne dá sa zdravotne do poriadku a budúci rok nastupíš. Uvidíme, ako to bude vypadať. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Ja sa určite ešte ozvem budúci týždeň, kvôli tomu, aby som nejakým spôsobom upresnil tú štartovú listinu. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Nech sa organizačne to zadarí. Ja v Hnuši nebudem, ale pôjde tam Jakub bude nachystaný. To je škoda. Dostal som pozvanie do Moskvy na majstrovstvá Ruska, aby sme otvorili Islabs v ruskom jazyku. Mám tam partnerov, ktorí nás chcú finančne podporiť a vlastne dohodli sme sa, že ak nás finančne podporia, tak my im robíme nejakým spôsobom propagáciu na Islabs Ru. A v každom prípade členovia Islabs týmu v Hnúšti budú. Ďakujem pekne za informáciu, prajem všetko dobre, nech sa darí. Amex Advanced Nutrition presents Monster Whey Protein. Benefits. Recommended use. Monster Whey Protein. Only in Amex.